aké máte skúsenosti s nemocnicami? Lebo predsa len tie názory sa rôznia, niekto má pozitívne, niekto má negatívne, a tak nás zaujíma, že aké máte skúsenosti s nemocnicami? Je, tak vďaka Bohu som nejako nemusela navštíviť nemocnicu, len keď som ho čakala. A to som akože veľmi bola spokojná, nadmieru môžem povedať, že ozaj starostlivosť v tej nemocnici, v ktorej som bola, tak bola veľmi dobrá. Presne, niekto kritizuje tú starostlivosť, ten personál, a niekto zase to vybavenie, možno, že rôzne plesne, nedostatky v kúpeľni, strava. Aj takto sa mi nestalo, ako ja som bola veľmi spokojná. Čo hovoríte na to, že tie menšie nemocnice zanikajú na úkor toho, že sa vlastne ostáva len jedna v okrese nemocnica? Viete, Šiavnica napríklad a takto? Myslím si, že je to škoda, lebo tým pádom v podstate na tom oddelení potom nemajú aj také kapacity. Hlavne keď sú nejaké sezónne virózy alebo niečo, tak potom je problém umiestniť či už malé deti alebo aj nás dospelých, že nie sú miesta. Lekári potom asi pracujú pod stresom, lebo majú veľa ľudí na to, no a možno niekedy to tak aj dopadne, že nedopatrením sa asi niečo stane. Jaj, môže sa stať, no vďaka Bohu my sme nemali takú skúsenosť, to som rada, že nemusíme, ale myslím si, že je to škoda, že tie nemocnice zanikajú. Celkovo si myslím, že zdravotníctvo by mohlo byť na trochu lepšej úrovni. Naše slovenské. Ale už ste boli niekedy v nemocnici? Áno, iba že máme kašel. Včera sme boli, lebo máme túto, ako sa to volá. Toto, ako sa to volá? Tak trošku ste chorí. Máme, ja neviem, Erika, nevieš, ako sa to volá? Nie. Počkej, to sa volá tá. Dada, ako sa volá tá choroba, čo máme? Ježiš, a teraz ich nechcem, aby mu to poprezrádzali. Aké sú vaše skúsenosti s nemocnicami? Lebo viete, niekedy prevládajú tie pozitívne, ale zase niekedy aj tie negatívne. Chvála Bohu, som dávno nebola v nemocnici, ale čo počúvam, tak dosť negatívne. Viacej negatívne. Máte aj vy nejakú osobnú skúsenosť, či už bola pozitívna alebo negatívna? Tak, mám trocha. No, alebo som bola teraz tak pred rokom, čo som bola, ale nie všetci je jednako on, ale jedna sestrička bola. Hlavná by bola, ale bola tak pluhavá, že katastrofa. Ani, keď reku môžem, ani len chyť sa je nesmeli, aby ste mohli stať, lebo ste nesmeli sa zodvihnúť, keď som mala chrbticu zlomenú. Takže nemám, ale boli také, čo boli ozaj slušné. Takže nemôžete so všetkýma počítať. To asi závisí od prístupu ľudského a skôr čo to vybavenie, lebo ľudia sa sťažujú, že strava je katastrofálna, tie zariadenia. Dobre, nebola zlá strava, keď sme boli vonom v tom žiari, však som to bola týždeň, no ale nebolo to zlé. A vy máte akú skúsenosť s nemocnicami? Akú máte skúsenosť vy? Máte aj pozitívnu alebo negatívnu? No, ja tedy som mala pozitívnu a teraz som dávno nebola, aby som neporiekla. Tak ono, áno, šťastie je, keď človek sa vôbec nemusí do tej nemocnice dostať. Z počutia, áno. Čo ako druhý hovorí, áno. A čo tak kritizujú najviac podľa vás? Ľudia na tých nemocniciach. Kritizujú? Ja už ani neviem, čo. Všetko možné. Čo si myslíte, že kde je podľa vás problém? Sú to peniaze, alebo teda... Prečo je to tak? Nevie človek. No, je nedostatok sestier, nedostatok lekárov, no a tí potom asi nestačia všetko obslúžiť tak, ako by mali. Napríklad nemohúcnej žene nejakej položia jedlo na nočný stolík a tá sa nemôže ani pohnúť. No, tak to mám z počutia len, akože, no. No, je to dosť smutné, hlavne ten stav a všetko. No. Aké sú vaše skúsenosti so slovenskými nemocnicami? To je tiež taká dosť aktuálna téma. So slovenskými nemocnicami? No, už som absolvovala pár pobytov v nemocnici. Tak ono je to akože také rôznorodé. Niektorí sa sťažujú, niektorí sú spokojní, ale ja si myslím, že bolo by potrebné tam trošku nových zásad vniesť do nášho zdravotníctva. Pretože v súčasnosti si myslím, že je to dosť na úpadku. Myslíte všeobecne, alebo sú nejaké tie zásady, že viete nám to bližšie popísať, povedať? No, o nejakých takých konkrétnych zásadách nebudem hovoriť. Ono je to také skôr individuálne v každej nemocnici. My tu máme najbližšie však žiar nad Hronom, ale však chodia ľudia aj do iných nemocníc. No, ale by som povedala, že hlavne celkovo,
celkovo v rámci Slovenska je potrebné do toho zdravotníctva vniesť kus, veľký kus nových prístupov hlavne. V súčasnosti, čo sa dozvedáme aj z mass médií, ako ľudia dopadnú pri operáciách, aké neadekvátne zásahy lekári vynakladajú pri vlastne operáciách, tak by sme sa mali nad tým všetci zamyslieť. Ono celkovo dosť kritizované sú aj tie vybavenia nemocníc, aj tá strava povedzme, alebo tie plesne, okná, to je tiež. No. Tak ja konkrétne som bola na lôžkach viacerých oddelení v Žiari nad Hronom, ale myslím si, že tam také nejaké plesne neboli. Nenachádzalo sa tam. A čo sa týka starostlivosti, tak nemôžem kritizovať. Žiarskú nemocnicu nemôžem kritizovať. Čo si myslíte o združovaní tých nemocníc? Lebo vieme, že predsa len tie menšie nemocnice zanikajú na úkor toho, že teda zostala len jedna okresná. Čo na to hovoríte vy? Veľa ľudí bolo s tým nespokojných napríklad. No tak myslím si, že tá nespokojnosť je oprávnená z toho dôvodu, že ľudia musia potom ďaleko cestovať a keď v tom regióne sa, v širokom regióne sa nachádza len jedna nemocnica, tak ono potom aj ten prístup tých lekárov a toho ošetrujúceho personálu nie je taký na takej úrovni, ako by mal byť. Áno, lebo predsa len je veľa pacientov na jedného doktora a potom bohužiaľ stávajú sa aj prípady, aké poznáme z médií. No a hlavne starostlivosť sestričiek. Tie nie sú adekvátne odmeňované, tak potom aj ich prístup k pacientom nie je taký, ako by mal byť. Takže máte pocit, že ich to demotivuje a potom to tak aj vyzerá. Odráža sa to v prístupe k pacientom? Myslím, že áno. Myslím, že áno. Máte skúsenosť s nemocnicou? Nemocnicami ako takými? Mám, ale som už dávno nebola. Ale tam ide skôr o to, že tie názory sa rôznia. Niekto má, prevažujú asi negatívne skúsenosti. A čo je také podľa vás na tom najviac negatívne? Sú to stavy nemocnic, alebo teda personál? Viete, keď každý hovorí, že majú malé platy, tak potom niektorí ľudia si akoby si povolanie pomýlili. Že to berú akože prácu odflaknuto. Ale k tomu, keď chce byť zdravotná sestra, tak musí mať aj cit. Áno, lebo to je svojím spôsobom aj poslanie a myslíte, že ich aj akože demotivuje ten plat a potom sa to odráža na prístupe k... Môže to tak byť, ale to závisí aj od toho, akú má človek povahu aj. Áno, je to aj od osobnosti človeka. Znetier, ktorá je zdravotná sestra, je vynikajúca a skutočne mala chorú mamičku a aj o ňu sa starala aj o všetko a všetká čestvo je, má zlaté ruky. No. Jasné, bol si už v nemocnici? Ako máš skúsenosť s nemocnicou? S nemocnicou bol som v nemocnici veľakrát, keď som mal zlomenú nohu. Tam som bol na kontrole, keď som mal pomliaždený prst na nohe. No, lebo vieš, niektorí ľudia sa sťažujú, že tá nemocničná stráva, že personál je nepríjemný. Ja som tam nespal, tak ja som tam bol iba ako na kontrolu a na sadrovanie. Ale bol si spokojný s tým, ako to tam v tej nemocnici funguje? No aj hej. Tak niekedy je lepšie, keď asi človek nemocnicu nenavštíví. No ale čo hovoríš tak celkovo na ten stav tých nemocníc? Že mohlo by byť aj lepšie? Či je to v poriadku? No nemocnice by sa podľa mňa mali zlepšovať, lebo veľa ľudí, čo som počul, že nadávajú na jedlo a na personál a takto. A kde vidíš chybu? Čo by sa malo zlepšiť a ako? Že aj v tej potrave a že by tam mala byť podľa mňa nejaká lepšia hygiena. Že asi všetko závisí o peniazoch, že? No asi áno.